Dobrý deň, volám sa Stanislav Farkáš a predstavujem vám kameru s modelou DCR SX73E. Táto kamera má 16 GB vnútornej pamäte, je na SD karty, má 25x optického zoomu. Táto kamera má 3,1 megapixelov fotoaparátu a vypadá vlastne takto tá kamera. Má slovenské menu. Sa zapne. DC in znamená nabíjanie a lomitko VR znamená pripojenie na televízor alebo iný spotrebič. Otvoríme. Tu ako vidno, hore je tá nabíjanie, dole máme to pripojenie na televízor. Na druhej strane sa nachádza USB konektor, kde si môžete svoje videá stiahnuť do počítača aj fotografie. Ďalej tu máme takéto tlačítko, tento znak znamená vlastne na nahrávanie a na prehrávanie. Dá sa pozrieť, momentálne tam asi nie sú žiadne videá. Prepnete, sú tam nejaké videá, hej. Prepnite naspäť, zasa nahrávate. Toto tlačítko a tento znak znamená vlastne napaľovanie disku. Tu môžeme pozrieť, keď tlačí sa, tak to vypíše, skontrolujte pripojenie zariadení, vypáli disk. Toto tlačítko vlastne znamená automatické nastavenie vlastne nejakých funkcií. Toto tlačítko znamená power, to s tým vypnete a zapnete kameru. Zapneme naspäť. Samozrejme, vypnutie kamery vypnete aj zavretím dvierok. Sa kamera sa automaticky vypne. Zapnutie kamery vlastne otvoríte dvierka, tak sa zapne kamera. Hneď môžete nahrávať, keď je tu vypísané pripravený. Tu máte, ako máte baterku silnú. Tu sa nachádza stav voľnej pamäte. To znamená, to sa počíta v minútach. Momentálne tam je 142 minút. Samozrejme, je to v kvalite SP. Ďalšie funkcie kamery sú zatváranie a otváranie ochranných dverí, či jak to mám nazvať, optiky. Ďalšie funkcie, môžeme povedať, sú také, že tu sa príklad fotografuje, fotí sa toto. Toto sa stlačí a fotí. Ďalej, tu je zoomovanie, V-čko je ďaleko, T-čko je zblížiť. Optika sa volá CAR Zeiss Vario Tessar. Táto kamera, ako vidno, má stereofónne mikrofóny. Tu, ako vidno, má vlastne aj Dolby surroundový zvuk na kamere. Baterku vymeníte alebo vysuniete tak, že tu na kreke tlačítko alebo tak to nazveme, že poťahnete to smerom k sebe takto. Potom tú baterku len takto uchopíte a stanete dole. Potom opätovne, aby ste vrátili naspäť baterku, vrátite ju tak naspäť, že ju takto položíte a potlačíte hore.
Počujete, že to cvakne, baterka drží, zapne sa a môžete pokračovať ďalej v nahrávaní. Ak som vás zaujal, alebo máte prípadne ďalšie otázky, budem rád, keď mi napíšete koment dole, aby som vám to mohol vylepšiť alebo napísať o tej kamere alebo o nejakých iných výrobkov, iný problém. Píšte mi, píšte SMS-kujte, píšte, píšte, píšte. Ahojte.